dneska nahrám 2 tracky, urobím niečo a vstávam o 8 posledný týždeň. A pred 8 rokmi, keď som chodil do roboty, som stál tam. Schody. Fakt ma chce disovať nejaký podpriemerný 20-ročný nechutný youtuber menom Bobo. Jebe ti. Čavo si ide robiť piču z toho, že som 8 rokov chodil do roboty a stával ráno. Fakt, čavo, čo nespravil ty kokot nič, len od 15 ťuká do klávesnice a kúka do webkamery. Ty kokotko vyjebaný. Pil si zareagovať na môj post, kde si robím srandu z toho, že repy robia výchor. Vôbec nebola pointa, že som si robil srandu z toho, že 8 rokov chodil do roboty. A robiť na to odpoveď. Nejde o to robiť beefy, ani sa hádať s repermi. Len som si robil ale doteraz som nevedel, že sledujem môj Instastory, takže big up. Tak poprvé, vôbec som nereagoval na to, že reperi robia Reagoval som na to, čo si písal o tej robote. A po druhé, vôbec ťa nesledujem, to mi poslali ľudia. Vieš? V ktorej sekunde si tam robím srandu z toho, že si 8 rokov chodil do roboty? Alebo snažím sa ťa nejakým spôsobom vyprovokovať, zautočiť? Kúkni si to ešte raz. Sám veľmi dobre vieš, na čo som reagoval, tak sa to teraz nesnaž zahrať na to, že ja som nejaký vzťahovačný kokotko a nesnaž sa to zahrať do autu teraz nejakými pičovinami. Ty si otvoríš ústa a ja si otvoriť ústa, na to nemôžem. Dal som to ešte na Instagram story, ale dal som to normálne na Instagram videjko. Chytilo sa tejto kauzy Refresher. Ja neviem, či nemajú o čom písať, ale proste slovenskí influenceri sa hľadajú na Instagram story. Gogo natočil paródiu na Pilsiho. Pilsi reaguje a vyjadril sa aj Moma Horňáková. Mama Sarama nemusí sa toho hneď chytilo, ešte k tomu dala nejaké vyjadrenie, ktoré bolo secervúce a bolo proti mne a že zase do niekoho sa púšťam, navážam. Vôbec to tak nebolo myslené, ale Pilsi to zobral strašne osobne a videl som to vyjadrenie v aute. Videl som, jak natočil znak Bavorák a pustil si svoj song. Cielený útok. Prečo mám ja do vás rýpať? Vôbec. No teraz už mám dôvod sa k tomu vyjadriť, lebo som nahnevaný, že sa to proste zase rieši, naťahuje sa, vytvára sa zo mňa niekoho, kto má zapotreby riešiť ostatných. Ľudia, žijeme v dobe chaos, média ovplyvňujú to, čo si reálne ľudia myslia, čiže mienku verejnosti. A tu sa stretli rôzne skupiny fanbaseov. Neriešte to, prosím. Človek si nemôže robiť sám. Moma ma nazve podpremerne inteligentným človekom. Tá irónia v tom je priam. Prečo sa zapájaš do vecí, ktoré sa ťa ani netýkajú a máš potrebu vyjadrovať sa do ostatných ľudí? Ja ťa neriešim. Ešte posledná pripomienka k tomuto. Prečo by ma Pilsi nazval Bobom a nie Gogom a neútočil by s tým, že som priemerný youtuber, aby som sa tiež mohol vyjadriť, aký je on podľa mňa muzikant alebo rapper. Ale to do toho ťa nebudem. OK, odteraz si svoje úlety a joky dávam na súkromný Instagram. Zakladám si ho dneska, lebo potom sa to nebude riešiť. Nevadí. Ja už tou kauzou končím, som unavený čítania komentárov. Idem ešte strihať. Majte sa a dobrú noc. V ideálnom svete, kde by si druhá strana nič neprikrašľovala, by som sa absolútne nemusela vyjadrovať, ale keďže žijeme v realite, tak som sa rozhodla, že uvediem veci trošku na správnu mieru. Ale faktom je to, že ma štve, ako sa Gogo považuje za nedotknuteľného, že si môže ripnúť do koho chce, kedy chce a vždy mu to prejde. No a dnes mu to pri reperovi, alebo teda konkrétne pri Pilsi moc nevyšlo. No a keďže mu to dnes nevyšlo, tak to potom rýchlo snažil nejak po Pilsiho stories obrátiť na srandu a viete, dal to do stories a presviečal vás, aj vás, o tom, že to naozaj bol iba joke a vôbec to nemyslel nejako útočne. Smutné na tom je to, že mu to skoro všetci zožrali, ale ja teda fakt nie a preto som sa rozhodla reagovať jednou fotkou, jednou my story o tom, pretože Pilsi je môj obľúbený reper, takže som sa chcela k tomu nejako aj vyjadriť. No a čuduj sa svetu, na všetko to okolo sa toho zabudlo, Gogo sa k tomu nejak povyjadroval na story, potom aj k Refresheru, potom Refresher a Gogo a zrazu ani neviem ako a ja som jednou fotkou vznikla vlastne v celom tom kruhu toho. Potom ako Gogo zautočil na Pilsiho na story, Pilsi na to odpovedal, Gogo sa trapne obhajoval, vyšiel článok na Refresheri a ani neviem ako, tak som sa stala najhoršou za to, že som si zastala jedného z mojich obľúbených reperov. Takže toľko odo mňa, teraz ste si vypočuli obidve strany a obidva názory, ja vám ten môj určite vnúcovať nebudem a môžete posúdiť sami túto situáciu. 7. Dneska stávam o 7, Bobo. Si vedel. Ne o 8. O 7.